Česuduch. Česuduch. Čest. Dobré, vole, čo? To byly dobré fotky, čo? Hovoria tajemníčka. Stačně dobré. Dal si kladit? Dobré. To máme raz, dva, jdeme. Dobré? Suduch Petrovič. Tak to ďalej nemôže ísť, Suduch Petrovič. Keď išť nám ročníkový PMA, ukazovateľe, tam ťa videli ožatého. Potom to pýnili naša mládežnická organizácia, Československý zväz mládeže, to pýn naše konzervatórium, potom to pýn celá naša spoločnosť. Čo ti hovorím za naše konzervatórium, a vždy a všade má B má ako orgán. Jaj, dobre. Jano, to ja nie, ja som s tebou kamarád, to ty druhý u nás obe, ja nie. Čože, ja som maličký pešiatík, čože, ja som nič, a to ja nie, ale tam hore, tam sú kurvy. Ja nie, to ty druhý, ja nie. Čo si mi to dal piť? Pomalé, čo si sám sebe prekladal? Preukaz mi daj, no. Ty si znesvetil zvezdeckú čest. Víš, čo to je zvezdecká čest? Čítal si ty Férku Milana Zbierku? Zvezdecká čest? Ja som vyhral Ješiko Kubín. Zarecitujem niekoľko veršikov. Milan Ferko, sen. Ej, slanín vočka, dobrá stova, pibudne sily, siličky. Dobré sa u nás stá, republika moja. Vďaka vám, dústevníčky, krmičky. Fotografia z prvého príjmania ešte so sviečkou! Orgány sú urazené! Toto je jaká známka? Mobutu už čombe. Počkaj, aj ten už dočombal. Už čombe Lumumba. Lumumba čombe. Toto je sekutue. Sekutue. Jaj, to boli petiky u kostaje tue. No známky máš. Ale preukaz? Nečakaj ma, už nie. Jano, to ja nie. Ja som s tebou kamata, keď bola konferencia stáni, keď tam píši sudhovia, spája, daj si pionierské šatky, pamätáš? A v prestávke rokovania tancovali medzi lavicami, ja mám áda, kučávu, káču. A ty si hral. Pokon si ty, talentovaný pohodcu, my sme si museli nájsť dôvod, keď sme tak chceli vypadnúť. My sme si museli, ja som s tebou kamata, čo ja som maličký bežiačik, čože ja som... Ale ja som s tebou kam... To máš tak, to už... Keď do toho vstúpíš, potom čo celý život? Okolo teba smrad. Smrad? A ve už zase nám nájde smrad. Pozri sa, Petrovič, my pred tebou dvere nezatvárame. Pýdy medzi nás, daj si socialistický záväzok. Napríklad vysadíš 1000 stromčekov, alebo po Vianocach zozbieraš v januári 1000 stromčekov padlí, keď nevôľa. Urobíš si fučíkov odznak a pýdy medzi nás. Pýdy to. Záklo, vojdy a my tam nebudeme.